song se nazývá Ďalšia pesnička má názov Yeah.
Děkujeme velmi pěkně. Tak čo jste připravený na viac? Tak ještě předtím vám zaželám všetkým veselé Vianoce! Na zdraví všetkým vám! A táto ďalšia pesnička sa volá In the Middle of Nowhere. We'll be right back.
ženu! A čo hneď rovno dve? Táto prvá pesnička sa volá The Secret of Bullshit! Believe or not, take my peace and fortune. God knows how.
takže... Toto je posledná pesnička od Revenge Division. Chceme sa poďakovať všetkým za vašu účasť, či ste prišli podporiť nejaké kapely alebo nás. Ešte raz si to dáme pre kapelu Hellcaster! Keep on rolling! Apocepsis! A táto ďalšia pesnička je pre všetkých vás, je o všetkých nás a volá sa New Generation!
Dámy a páni, velmi pekne vám ďakujeme, ale toto bola naozaj posledná pesnička od Revenge Division!